Výborne. Peťa sa teraz vrátila domov a už má namierené do kriminálu. Super! Ja som ju za Chrišom neposlala. Ale ona to zvládne. Stačí jedna malá chybička a nezvládne. Kým som živá, Petra do väzenia nepôjde. Niekto prišiel. Petra! Kde si bola? Skoro som dostal infarkt. Ty kde si? Kde si bol? Toto mi už nikdy neurob, rozumieš? Mami, už nikdy. Mami, neboj sa, sme v poriadku. Nepovedala som ti, že sa nemáš správať ako tvoj otec? Tak keby som čakala, kým sa dohádate, tak by sme to nevyriešili ani do zajtra. Nedávaj mi tu rozumieť. Zorka, Petra ma zachránila, aj tovar. Aj keď nemáme úplne všetko. Akože nemáme úplne všetko? Prišli sme o tretinu papriky a tiež sme prišli o jedného z nás. O koho? Majú môjho Jerguša. Chytili ho. Chytili Jerguša? Ja som to vedel. Bože môj, kde je Jerguš? Tam je prúser. On za to nemôže. Nechali ste ho tam ako takého psa. Kto ho tam nechal? S Jergušom bol predsa Sergej. Ak ho zavrú do väzenia, tak prísam Bože. Okamžite do mojej izby. A vy ostatní, už nechcem počuť ani slovo. Krišo, ty bež domov. Zháňala ťa tu dnes Sofia.